Ešte jedna vec, pán Čiž, do tých citlivých debát Smer zvyčajne pošle vás, keď sa jedná o niečo zlomové v politickom živote. Pritom premiér hovorí často o nejakej novej krvi, chodil s Petrom Pellegrinim, s Denisou Sakovou po Slovensku, chcel ukázať nové tváre a ste tu vy, ktorí ste v parlamente prakticky od začiatku. No, nie sú vám celkom vďačný, že takéto hodnotenie situácie. Pravdepodobne to, že som tu trošičku je späté s tým, že naozaj po tých chodbách parlamentu chodím 26 rokov a skúsenosť nie je vždycky rovno negatívne pôsobiacím momentom. Naopak, umožňuje vám porovnávať celý ten 26-ročný vývoj a častokrát na rozdiel od mnohých iných aj občanov máte oveľa autentickejší pohľad na politické udalosti, ktoré sa stanú. Napríklad môžete pozorovať mediálnu interpretáciu vecí, ktoré vidíte na vlastný pohľad. No a chodím častejšie, teraz chodím len kvôli tomu, že ťažiskom diskusie pre nás boli zrejme opäť amnestie a otázka právneho zdôvodnenia a otázka diskusie na túto tému predsa len predpokladá trošičku, že teda ten, kto o to bude hovoriť, sa pohyboval v ústavoprávnom prostredí a teda môže disponovať dosiahnutým stupňom poznania. To je jediný dôvod, prečo som tu. Z toho, čo vy možno považujete za podstatné, sa na verejnosť nedostane, lebo rieši sa len to, čo Matovič povedal. Nie je to tak trochu? Žiaľ. Na prešlapy, na rôzne neduhy Slovenska a slovenskej politiky upozorňujete aj vy, pán Uhrík, aj vaša strana. Chcete robiť poriadky, veľké poriadky, vymeniť celú garnitúru. Ale keď môže vás poslanec na výbore hlasovať o tom, či má pred parlament prísť Dušan Kováčik a vysvetliť, ako sa mu darí na špeciálnej prokuratúre, tak váš poslanec je na služobnej ceste. Tak to sa robia poriadky? Pán redaktor, v prvom rade dovolte mi poďakovať sa za pozvanie do tejto relácie, pretože je to presne rok, kedy sme tu boli naposledy. Napriek tomu, že našu stranu volilo 209 000 voličov a získali sme 8% vo voľbách, rok nás verejnoprávna RTVS nepozvala do diskusie, rok sme nemali možnosť sa obhajovať a ja dúfam, že to zohľadníte aj v čase, ktorý nám bude pridelený, pretože ja si myslím, že naši koncesionári sú takisto plnohodnotní platitelia koncesionárskych poplatkov a majú právo vedieť naše názory a naše vysvetlenia. Čo sa týka pána Šlosara, na ktorého sa pýtate. Pán Šlosar bol riadne dopredu ospravedlený, všetci na výbore o tom vedeli, mohli výbor presunúť, alebo sa môže zvolať nový výbor, kde bude pán Kováčik predvolaný. Nech vysvetľuje, prečo za celú svoju kariéru nepodal ani jedno, alebo nezačal ani jedno trestné stíhanie. Nevidím dôvod, prečo by sa z toho mala robiť nejaká kauza. Je to úplne štandardná vec, že nejaký poslanec sa z výboru kvôli pracovnej ceste ospravedlní normálne regulérnym spôsobom. Jedna vec, pán Uhrík, poviem to teraz. Ja si tých 200 000 voličov vážim, pretože využili svoje demokratické právo v demokratických voľbách a hlasovali, využili ho. Druhá vec je, že toto je relácia, v ktorej riešime parlamentnú politiku a vy ste v parlamente zostali marginálnou politickou silou, ktorá je v totálnej politickej izolácii. Čiže nemá asi ani veľký zmysel pravidelne diskutovať s vami o tom, lebo nedokážete reálne ovplyvniť politický život v tejto krajine. Opravne, ak sa mýlim. Prepáčte, pán moderátor, ako myslíte? Myslíte si, že kolegovia tuto z Olano, alebo zo ŽaSK, alebo zo Smer-rodina dokážu reálne ovplyvniť politický život? Minimálne sú pri dôležitých politických rokovaniach, ako vidno, sú jednoducho súčasťou politickej scény, ktorá aktívne ovplyvňuje politiku. A vysvetlite mi, alebo nech mi kolegovia z opozičných strán vážne vysvetlia, prečo nás za celý rok nepozvali ani na jedno opozičné stretnutie. Viete, keď sa jedná o to, že chcú naše hlasy, vtedy nás vedia kritizovať, že sme nehlasovali za. Ale nikdy ani raz nás neoslovili so žiadosťou o zvolanie mimoriadnej schôdze. Nikdy ani raz nám nevysvetlili, ako majú taktiku, ako plánujú. Veď presne o tom hovorím, vidíte. Viete, no a vidíte. Čiže ste vylúčení z parlamentného života a ste izolovanou politickou silou. To je ich nálepka, nie naša. To je presne o tom, že aký je dôsledok toho. Dobre, ale Most Híd napríklad odmietol pozvanie do tejto debaty práve kvôli vašej účasti, pán Uhrík. A počuli ste tie dôvody. Čo na ne hovoríte? No Most Híd v prvom rade by si mal vstúpiť do svedomia. Ja som argumentačne pripravený ich tu rozvláčiť. Napriek tomu z Babelo neprišli. Je to ich chyba, to isté predpokladám, že spravila aj Slovenská národná strana, pretože nikto nezradil svoje záujmy svojich voličov tak, ako to urobili tieto dve strany. Charakter rozhoduje. So Smerom nikdy môžete sa spoľahnúť. Tu sedia spolu vo vládnej koalícii. Čiže ja sa im nečudujem, že neprišli, pretože by to bolo pre nich totálne fiasko. Je to ich vysvedčenie, je to ich vizitka. No, škoda, mne to je trošku ľúto, ja som sa na nich tešil. Pán Uhrík, nech sa páči vaša reakcia. Pán moderátor, vidíte, ako šikovne sme sa dostali od kauzy Bašternák, ku ktorej sme sa vlastne ani nejakým spôsobom nepočuli nejaké relevantné vyjadrenia, k minimálnej mzde a úplne populistickým témám trošku. Ja si myslím, že táto fiktívna opozícia, čo tu sedí, nikdy nejakú korupčnú kauzu reálne nevyšetrí. Dôkazom týchto slov je 23 rokov vlád
ktoré tu boli, kde sa stredala HZDS, SDK, kde sa stredal Smer, Radičová, pán Galko tam sedel v tej vláde. Nevyšetrili sa nejaké kauzy, dokonca aj pán Krajňák, tuším, bol v jednej vláde. Nevyšetrili sa nejaké kauzy. Akým som bol ministrom, že si nespomínam? Boli ste poradca pre cigánsky problém. Pánovi Lipšicovi. To zatiaľ nebol člen vlády, ale ďakujem. Áno. Čiže nevyriešili sa nejaké kauzy, nejaká nástupnícka vláda neodsúdila nikdy reálne nejakého predchádzajúceho zlodia, politika, privatizéra. Vždy sú to len také hrané koaličné opozičné hry, aby na seba štekali, aby to vyzeralo tak, že áno, ideme proti sebe, ale keď príde na lámenie chleba, nikdy si reálne neublížia, pretože všetkých platia tí istí páni a všetci slúžia tým istým pánom. Taká je realita, tak to vnímajú ľudia, tak to proste je. Pán Čiž bude reagovať, uzatvárame toto kolo. V zásade všetky dôležité stanoviska k tejto téme chcem zazneli. upozorniť na taký jeden moment, ktorý tu je tak. Viete, napríklad už teda, keď s tým Mečiarom, tak pamätám si, akým spôsobom fungoval pán Mečiar v opozícii v parlamente. Dramaticky kultivovanejší, serióznejší a čestnejší, ako funguje Olano. Nikomu nevysýpal, nechodil s nepotvrdenými obvineniami, nevytváral tú atmosféru, ktorú robíte. Pani kolegyňa, problém je v tom, že aj všimnite si, akýkoľvek spôsob vyjadrenia Olano je principiálne konfrontačný. A principiálne konfrontačný, tam proste vláda neurobí, a keď neurobí to tak, ako my to chceme, tak je to principiálne hanebnosť voči ľuďom a v zápätí sa dovolávate spolupráce. Jak si to predstavujete? Veď predsa aj elementárnym predpokladom spolupráce je aspoň základná dôvera. Že nám naozaj ide spoločne o jednu spoločnú vec. Viete, štát, aby mohol normálne fungovať, a to je otázka právnej a politickej kultúry, o ktorej sme možno mohli, alebo už nestineme diskutovať, je o to, ako vytvoríme atmosféru spoločnosti. Je predsa atmosféra pred voľbami, kde sú štandardný zápas, krutý, nekompromisný. Potom sú voľby, kde sa máme nejako správať a potom nastáva situácia po voľbách. Skonštituje sa vláda, je legitímna, nikto nespochybňuje jej legitimitu, legalitu, nič. Funguje, to znamená dramaticky, je to vláda, ktorá má legitimitu na 4 roky správovať krajinu. Tento spôsob opozičnej politiky, kde aj teraz ide o čisto právny problém pri tých amnestiách, či je možné v rámci platného ústavného a právneho poriadku rušiť amnestie, tak počúvame o Remiášovi a o takých a onakých problémoch, kde samozrejme náš názor je známy, že a publikoval ho generálny prokurátor z toho obdobia, že amnestie s vraždou pána Remiáša a s vyšetrovaním nemajú nič spoločné napríklad. Ako právnik to hovorím veľmi vážne, s plnou zodpovednosťou. No, ale viesť znovu na túto tému, že či boli obľudné, neobľudné, musíme riešiť právny problém. Ústava. Je tu pánstvo práva? Skutočne? Je materiálny právny štát a jeho zásady základom? Jednoducho my máme stanovené právne prostriedky, ako môžeme sa snažiť o spravodlivosť. My musíme garantovať, aby tie právne prostriedky boli k dispozícii, aby sa využívali riadnym spôsobom. Ale keď mi nevyhú tie prostriedky, ktoré tu sú, tak nemôžem meniť, že teraz, lebo moja aktuálna dobová spravodlivosť je iná. Musí platiť pre všetkých, pre každého. Všetci majú svoje práva. No a tento spôsob k tomu absolútne nevedie. Je to len princíp konfrontácie, ktorým zahlcujeme spoločnosť. Je obrovský rád problémov, s ktorými spoločnosť má hovoriť. Veľmi vážne. Aký je stav našej civilizácie? 4. revolúcia priemyselná a jej dôsledky. Trvalý zánik pracovných miest postupne. Je, pán Čiž, ale evidentne sa ďalej. ukazuje, že Slovensko si naozaj musí trošku spraviť, ako keby, ak máme ísť ďalej, tak musíme sa dohodnúť. 22 či koľko rokov? Áno, a sú aj horšie veci. Napríklad sa musíme vyrovnať ešte s ďalekou, teda ako sa to povie, ešte s dávnejšou minulosťou.